Vycerený vlčiak, skrátka pohraničná stráž a nápis Malé Leváre, to je kontext v týchto dňoch naozaj veľmi aktuálny. V lesoch, ktoré vidíte za mnou, totiž 9. apríla 1951 zatkli Salesiána Dona Titusa Zemana a jeho spoločníkov, s ktorými chceli odísť za železnú oponu, aby mohli doštudovať teológiu. Tu sa začala krížová cesta Titusa Zemana, po ktorej nasledovalo po tomto začiatku bezmála 60 výsluchov. Titusovi zlomili nos, vybili zuby, topili ho vo výkaloch, naplňali ho látkami, ktoré mu mali spôsobiť nevýslovnú bolesť a vyhrážali sa mu smrťou. Dokonca ho označili za mukla, čiže muža určeného k likvidácii. Ale ako to hovorí Ježiš v Evanjeliu tejto nedele, neste kríž tak, ako ho nesiem ja. Aj Don Titus Zeman, blahoslavený, niesol svoj kríž tak, ako ho niesol Ježiš, s láskou a odovzdanosťou.